Dámy a páni, moje meno je Goden a toto je moje prvé video z Minecraftu. Vlastne, dá sa povedať, že prvé so živým komentárom. Takže, je tu so mnou môj kamarát Doktor, práve v realite vedľa mňa, takže pozdrav sa. Hello people! No, zabudol som povedať, že japonského, anglického a neviem akého pôvodu. No ale to je jedno, takže... To je nejaký blbý spawn, ale to je jedno. Takže, zídem takde dole. Dúfam, že pritom nezumriem. A... Dobre. Takže, v diaľke som tam videl takde ovečky. Ovce. Wazam! A čo som chcel? Takže, ovce prv a potom drevo. No, dúfam, že som sa nestratil. Takže tak. Sak! Počuli sme. Takže... Dobre, našiel som tie ovce, takže ich zabijem. Ahahaha, you are welcome! Stíš sa. Troška vás bude určite štvať. Ale to je jedno. Takže, inak, aby som nezabudol, jeho hláška je Vazum. Neviem, skade ju má, ale proste je to jeho hláška. Wazam! Dobre. Počuli sme. Takže to je jedno. Máme 3 vlny, čo sú akurát. A dúfam, že hrám na normálu. Dobre, hrám na normálu, takže koľko mám FPS-ka? Celkom dobre sa držím. Dajte som tu videl prasa. Hej, dobre som videl. Tam sú pekné chlopce, tam kde bude bývať. Je, tam. Ale ne. Takže... Tak si sa nám dlho neozval. Wazam! No, takže to je jedno. Ani sa neozývaj. Ahahaha! Dačo si inak chcel povedať? Nemyslel si dajku nadávku? Hello peoples! Už sme to počuli. Ale to je jedno. Takže, už viem, že to hovorím už po viacerýkrát, že to je jedno, ale troška ma vytáča, ale čo narobíme. Takže, mne sa zdá, že tu ma dlho obkecávam a naťažím si drevo, urobím si meč a s mečom zabijem prasatá. Takže... Sak! Dobre. Hahaha, you are welcome! Už máš tveš, vieš o tom? Tak sa stíšil. Dúfam, že sa dlho teraz nebude ozývať. No, takže doničím si toto. A tak, vykraftím si dačo. Wazam! Čakal, no, zaklíkol som to, že sa nebude ozývať. Takže vykraftíme si crafting table a tyčky. Niekto nám tu vzdychá, mne sa zdá, že doktor. Doktore. Fuck. Takže... Sak! Aha, áno, počul som. Sakuješ, každý to vie. No a do ďalšieho dielu by som chcel vedieť, či by ste stále chceli tu na toho blbého doktora, šaleného, retardovaného a tak ďalej. Práve som ho urazil. Sak! Iba to si sa naučil v škôlke. Wazam! Skade máš tú hlášku? Wazam! Hello peoples! Už ma to štve, vieš o tom? Prepáč diváci, bol som na chvíľu späť, ale zbil som tu na našho doktora, ktorého práve nevidíte. No, a proste tak. Sak! Už ma štveš, najem sa, ťa zbijem. Počkajte chvíľku, hneď som späť. No! Dobre, dúfam, že prestane. S krumpáčom vás... Ťa ukrumpáčujem! Ja mám tak krumpáčované, že až. Ja. Koľko má asi jeden deň? Má to asi 10 minút. Áno alebo nie? Wazam! To je asi áno, či? No! Takže nie.
Takže nevieme. To zistíme neskôršie, ale to je jedno. Koľkokrát som už v tomto dielu povedal, to je jedno. Ja. Takže ja si tu urobím nejakú jaskyňu. Mám ťa zase zbiť? No. Dobre. No ale ja by som ho asi tak umlčal, takže bude menší strich. Takže majte sa pekne a do minútky som späť. Gracio. No takže ja som späť a umlčal som našho doktora, ktorý celý čas kričal takto. Ups. Omylom som zapol nejakú funkciu jedným prstom. No áno, presne takto kričal. Takže ja ho mám asi umlčať ešte raz, lebo zase tu nakričal. Takže poprosím doktora, aby odišiel. Kazíš mi môj let's play. Takže približne pri konci by sa vám... On teraz plače. To je jeho problém. Takže... Choď preč. Poslúchol. Chlape, poslúchaš. Ja. No takže pri konci sa vám asi pozdraví a sem tam mám povedať nejakú hlášku, no. Takže, tak. Práve ma otravuje, ale to je jedno. Vy nemáte vedieť, čo sa deje in real. A čo to robím? Sak. Dobre. Chceš, aby som ťa odznova umlčal, alebo čo? No. Už ma štveš. Práve som mu naznačil, aby odišiel. Dúfam, že ma pochopil. A drevo nám tu dajek dochádza. Oj, to nedopadne dobre aj s drevom, aj so všetkým. Drevo nemám. Tak. Odíď, doktor. Prosím ťa, odíď. Odíď. Ďakujem. Práve som ho odohnal, aby vás neotravoval, ale neviem, či ho vlastne tu chcete mať. Podľa mňa ne, lebo mňa poriadne otravuje. Ako vidíte, práve nastáva noc a doktor vám odkazuje, že chodte do... Asi viete do čoho. No, myslím, toto, čo mám tu na vzadu. Takže... veľmi sa smieva, ale ja neviem, čo robiť, takže rýchle si naťažím nejaké drevo a dá sa povedať, že tento diel na dobro ukončíme. Či? No. Viete čo? Do nabudúceho dielu ho naučím dať čo konečne nové, lebo s týmito hláškami ma štve. Čo vy na to? Ak áno, dajte like. Ak nie, dajte subscribe. Ale nie, v pohode. Keby to bolo dôsmiech. No takže asi tak. Saplingy by sme potom mohli nazbierať. A teraz mi povedzte, kde mám dom. No, čakal som, že si odídeš na dobro, ale... Čo sa dá robiť takýto noob ako ty? Bohužiaľ. Prestaň ho urážať, no. Lebo bude plakať. Áno, bude plakať na dobro. Ale nie, robíme si už neho... No, bez urážky. Blbca veľkého. Prepáč mi to, doktor. Nepláč. My. Sak. To ospravedlnenie asi vynechám. Či?
testujem, či sa zotmie tá furnejska, keď stanem, lebo normálne by to už malo dopiec, ale ako vidíte, až teraz to doprieklo. Takže som našiel ďalší bug, alebo logika v Minecrafte. Takže môj plán let's playu sa naplnil, lúči sa s vami, alebo ne. Dáme ešte dôsmiech? Yes. Dobre, takže dáme práve dôsmiech, takže takže zlúči sa s vami Goden a Doktor. Hello, peoples. Čaute.